No ale tak... No, teda snažila som sa akože ešte búchať a mi zastavil, samozrejme vyrazil, no ale v tom, ako ale viete, na cestu... keď vozidlo pohlo, tak ste boli v akej polohe? No takto som bola, keď sa to pohybalo. Som stála normálne pri jazde. Ale potom, keď už po určitej do toho miesta, ako ste padli, tak ste museli byť trošku, hadám, inej polohe, ako ste teraz. Keď ste to držali, či ste utekali, či ste stíhali utekať tomu vozidlu? Ja som sa snažila, aj s tým, že som chcela kúpať krabiča. Preto som sa snažila ešte pozrieť tam máte... Takže stále ste boli, dá sa povedať, tejto zvislej polohe? Áno, stále som bola takto. Až po to miesto pádu, áno? Čo neviem, možno, že som bola viac zohnutá, alebo čo. Pravdepodobne možno, neviete? Môžete si búchali na to spoločne? No áno, keď som bola pri tom aute a potom už v tom, už jak odchádzalo, tak ešte som sa akože snažila, ja neviem, fakt neviem ani, či som akože takto bola, alebo či som bola takto. Proste snažila som sa akože ešte mu dať vedieť, ako búchať, aj som volala.